Ja čo vidím, že musíš cez Ja viem, ale že aby ti to nezavadzalo, vieš, tam. Úplne v pohode. Skôr to bolo zle, keď to pani kamerovalo hlavu. To nebolo vidieť. Keď sa nebolo vidieť... Budeme mať vašu hlavu. Tak, poďme na to. Čo vás zaujalo, že čo stalo za zapísanie do Lory? Nejaká myšlienka, čokoľvek? Čo tam stálo také za napísanie? Čo tam? Že obchodný rozhovor sa začína nie. Že obchodný rozhovor sa začína slovíčkom nie. No, môžeme sa k tomu hneď zatváriť, že obchodný rozhovor začína až vo chvíli, keď počuješ nie. Dobre, ja to za chvíľočku rozoberiem. Dobre, čo ešte? Čo teba zaujalo? Čo tam máš také? Dobre. Že otvorené otázky sa naučiť, jasné? Dobre. Mám jedno cieľ, že ak si dám cieľ, musím ho špecifikovať, ak to došlo. Cieľ musí byť smart. Ak to prosím vás, ak to nie, viete, to sú také, že ak trénujem, ako si stanovať cieľe, tak hľadáme také dobré cieľ, napríklad, že chcel by som vedieť skvelé anglicky. Je to dobrý cieľ? Áno? Nie. Prečo? Pretože to je zbožné prianie. Viete, dobré anglicky znamená čo? Že chceš prekladať v Bruseli v parlamente, alebo sa chceš dohodnúť na pláži, keď chceš kupovať na nút, alebo čo je to? Alebo si robí obchodný rozhovor? Chceš trénovať v angličtine? Ale ja si ho musím stanoviť. Tak, a to je to stanovenie, že chcel by som vedieť skvelé anglicky, to je to isté. Spätná väzba. Keď budete dávať spätnú väzbu svojmu obchodníkovi, či dobre telefonuje. Aká má byť tá spätná väzba? V prvom rade jedno z tých smart je tam najdôležitejšie slovíčko. Vieš čo? Fakt dobre telefonuješ, asi dobrý. Len tak ďalej. Čo si zoberieš z takej spätnej väzby? Konkrétne. Konkrétna. Musí byť konkrétna. Tak, dobre, ešte jedna vec, čo si zapísala do Lory? Mne sa páčilo ten výraz, nejsme poštári, ale obchodníci. Aj to, nejak dať do praxe, áno. Tak. Nie sme poštári, ale sme obchodníci. To znamená, že ako toto dám do praxe, aby si toto zapamätali moji ľudia. No, je to veľmi jednoduché, to ideme teraz práve robiť. Dobre? A ja sa vrátim k tomuto, že aby naši ľudia pochopili, že obchodný rozhovor začína slovíčko nie. Dovtedy je to len priateľský rozhovor. Ale obchod začínáš, keď poviem, vieš čo, musím si to rozmyslieť. Tak. Je tu niekto, kto neupláve 3 km naraz? Ruky hore, kto neupláve, nie? Tak, prosím ťa, povedz nahlas, tak by ťa bolo počuť, túto vetu. Neuplávem 3 km. Neuplávem 3 km. A teraz tam povedz túto vetu po mne. Ja zatiaľ neuplávem 3 km. Ja zatiaľ neuplávem 3 km. Aký bol rozdiel vo vete? Neuplávem 3 km a ja zatiaľ neuplávem. Neuplávem 3 km je čo?
A keď tam dám kúzelné slovíčko zatiaľ, Tak to môžem dokázať. tak a veľakrát už asi človek počujem. Ja zatiaľ to neviem, ale píš si, že na to príde. Ja zatiaľ ešte nezarábam 5000 eur, ale zatiaľ. To si píš, že to je moja vízia. No ja nezarábam 5000 eur, no. A je to fakt. Preto podvedomie je slovíčko zatiaľ neskutočne silné. A povedali sme si v tom príbehu foter, že nie je rozhodujúce, čo mi ty hovoríš, ale rozhodujúce je, čo ja počujem. A keď mi niekto povie, Peter, nechcem ťa, tak ja za tým počujem, Peter, zatiaľ. Zatiaľ nie. A cítite tú obrovskú silu, že ale je jedno, čo ty hovoríš. Ty zažili ste, že vám niekto povedal, vieš čo, ja ťa mám rád a vám prebehol v hlave. Som zvedavá, čo po mne bude chcieť. Že paradoxne nie je rozhodujúce, čo ti hovorím, ale čo ty počuješ. A ja si pamätám, možno 17 a ešte zo základnej školy volala sa Eva Turáková a ja som bol do nej zamilovaný a v 17 som ju videl na námestí a som okamžite to som bol tak, že som 2 mesiace nespal. Nabral som, to bola iná doba, že to nebolo, že pošleš dneska a to proste, tak som si ju vyčíhol, som stretol a ja hovorím, že či vyšla so mnou do kina. A ona odpovedala, Peťo, dneska nemôžem. Aha, tak dobre, tak ahoj. A v hlave mi bežalo. To bolo trápne, to bolo hrozné. Vidíte? A ona tam dokonca použila, že dnes nemôže. A ja som spadal, no, slušne ma odpokovala. Tak bodaj, čo? Tak nič. A toto sú tie veci, že pochopiť, že áno, zapamätajme si to, do života, do biznisu, ale aj do súkromného života, že vo väčšine prípadov áno sa na prvýkrát nehovorí. Normálne sa napíšte, aj aby to vaši obchodníci pochopili, že áno sa na prvýkrát vo väčšine prípadov nehovorí. A je to v poriadku. No nepoviem ti hneď áno, že ešte bude vyzerať, že... Sú prípady, keď už povieš, no jasne, už tak dlho čas, konečne si sa prejavil. Ale fakt je, že vo väčšine, aj v obchode, ten človek sedí oproti vám a on vás proste skúša, že či si zaslúžite to áno. Ako veľmi to chceš? Ako veľmi chceš, aby ti povedal áno, alebo povedal. Tak, no a teraz poďme rozklíčovať. Toto sa bude páčiť matematikom v miestnosti. Ak nie rovná sa zatiaľ nie, tak poďme dať na ľavú stranu zatiaľ nie. A keď mi niekto povie, Peťo, zatiaľ nie, tak mi vlastne hovorí, že možno áno. Možno. A poďme dať možno na ľavú stranu. Keď som mal tých 17 a tá Eva by mi povedala, Peťo, možno by som šla, čo mi vlastne hovorí? Áno. Je tak? Nepovieš niekomu možno, ak tam máš striktné nie. Teraz si predstavte, že matematici čo urobia z tejto rovnice? Ak nie, zatiaľ nie, možno a možno je áno, tak vlastne... Nie rovná sa áno. Nie rovná sa áno. Že v mojej hlave, a ja som úplne v pohode s tým, že niekto mi povie, vieš čo, Peťo, ja ti poviem, prídi ku mne na ten týždenný kemp, ku nám do také, uvidíš, to je, dáme ti riadne do tela, ale uvidíš, budeš na sebe makať a dosiahneš toto, keď to skončí. A ten človek mi povie, vieš čo, nie. Tak v mojej hlave ja to poviem, zatiaľ som ťa nezaujal. Hej? Ale viem s tým pracovať. A samozrejme, ak ste dobrí obchodníci, tak viete s tým pracovať, keď vám niekto povie, vieš čo, ešte si ma nezaujal, tak s tým viete pracovať. Že nebudete taký, že nátlak, ale možno sa viacej a lepšie budete pýtať. Ale fakt je, že vôbec že sa do toho vôbec pustíte do toho ďalšieho rozhovoru.
Takže zapamätať si, že keď mi povie niekto nie, nechcem, tak to neznamená, že Peter si zlý, alebo Peter, len si hovorím, ešte som nezaujal, čo môžem urobiť, preto aby som zaujal. Zapamätajme si, že to, aby vaši obchodníci dosiahli tú pohodu, tak si musia obľúbiť ďalšie 3 obľúbené slovíčka a keď ich niekto odmietne, tak si povedia 3 slovíčka dohromady majú len 5 písmen. Odmietla ma 5 písmen majú dohromady 3 slova. No a čo? No a čo? Toto má obrovské kúzlo. No a čo? Ale dôležité je, aká zás pôjde emócia. Lebo každý z nás komunikuje smerom von aj smerom dovnútra. Ktorá komunikácia podľa vás je dôležitejšia? Dovnútra. Prečo? Lebo tá smerom von je len zrkadlo toho, čo je vo vnútri. To znamená, že to, keď mi povieš, vieš čo, Peter, nechcem s tebou spolupracovať. No a čo, nech si robí, čo chce. Vadilo mi to, či nevadilo? Vadilo. Ale toto no a čo je iné no a čo, o ktorom som tu teraz predviedol. No a čo, tak si rob, čo chce. To je evidentné, že mi to vadilo, že to odmietnutie sa ma dotklo. Ale keď poviem také iné no a čo, tak si to no a čo napíšte ešte raz. A dajte si tam 3 bodky. No a čo? A poďme hľadať, čo za tým môže byť to pozitívne. No a čo, Peťko môj zlatý, čo s tým teraz urobíš? Urobím treba. Zrejme budem samomlúva sám sebe. No a čo s tým teraz urobím? A je to moja slobodná voľba, ako na to zareaguje. No čo s tým teraz urobím? Alebo takéto klasické, no a čo keď to, že si ma odmietla, že je pre niečo dobré. To, že ten obchod nevyšiel, čo je na tom dobré? No a čo keď je na tom niečo dobré? Mimochodom, u mňa vo firme tomu hovoríme, že SRO. Ale nie je to spoločné zručenie v obmedzení, ale sú to systémové racionálne opatrenia v našom mozgu. Nie je systémové opatrenia vo firme, procesy, ale racionálne opatrenia v mojej hlave, v mojom mozgu. Že ako ja rozmýšľam o tom, že si ma teraz odmietol. Povieš, vieš čo, Peťo, nechaj si tie svoje semináre. A poviem, kokso, čo s tým teraz urobím? Alebo čo keď je to pre niečo dobré? Čo keď tomuto človeku sa na ňo hodil úplne iný produkt a ja som úplne, zle som to odhadol, ja som za ním vyšiel s niečím iným. Ale cítiš ten rozdiel, ako keď, no a čo, tak si rob, čo chceš. Vieš, akého som stretol, to bol Pako. Chápeš to, že čo to s človekom robí? Mimochodom, keď niekoho kritizujem, čo to robí s mojou energiou? Rastie či klesá? Klesá, alebo rastie takáto zúrivosť, taká tá protivná energia. Tak, no a čo s tým teraz urobím? No a čo keď je to pre niečo dobré? Alebo spovieš, no a čo? Čo tam môže byť ešte? Také, čo vás nápadne, pozitívne? Nebude, tak to bude. No a čo, keď to je človek, s ktorým sa nemám spolupracovať, je to v pohode. Takže vy si tu nájdete také tie veci, po ktorých sa budete cítiť dobre. Alebo keď vás niekto odmietne, tak si povedz, no a čo? Som riešiteľ svojho života. Áno, nie každý musí byť, a ja ani nechcem, aby každý bol kľud. Mimochodom, ja vždy si dávam pozor na slova, že som zodpovedný za to, že sú moji klienti spokojní. To je veta, ktorú ja vydávam často aj vo víziách firmy. Spokojný zákazník je nadovšetko. A rozumiem tomu myšlienkovému posunu a prečo to hovorím. Lebo keď máš spokojných zákazníkov, tak sa čo dobre robí? Presne, biznis, opakovaný obchod, referencie, všetko, čo v našom biznise funguje. A
cesto na tej najnižšej úrovni riadenia obchodníkov alebo u mňa trénerov, tak im hovorím, pozor na zodpovednosť, keď začneš pracovať tak, aby tvoji klienti boli spokojní. Tvoji klienti tam nemyslím ako firma, ale ako tí účastníci toho seminára. Mimochodom, dám vám príklad, aby sa dotkol vás priamo. A ten príklad nie. Kto je zodpovedný? Koľko ľudí riadiš? Koľko ľudí riadiš? 3, 4, 1, 2, 5. Zatiaľ 2. Hej? Nikto riadi 2, nikto 4, nikto 5, nikto 3. A tá otázka moja na vás je, kto je zodpovedný za to, že vaša skupina má produkciu? Manažer, kto je zodpovedný za to, že vaša skupina má kto je za zodpovedný? My. Odpoveď my, alebo ja, kto povie ja, tak dovolím si byť sarkastický, že vám odpoviem, a možno je to tvoj najväčší problém. A kam je? Lebo rozumiem, veľakrát to vo vedení firmy, keď je na ten seminár, počkaj, tu ide na ten kilátr, toto ja tým ľuďom hovorím každý deň, že sú zodpovední za výsledky. A ja hovorím, nie ste. Ak budem tvoj obchodník, Luci, ak budem tvoj obchodník, kto je zodpovedný, že Peter Urbanec bude mať produkciu? Ja sám, nie ty. Ja som za to zodpovedný. A toto uvedomenie môže úplne zmeniť princíp manažerskej práci. A ja vám garantujem, že vaše vedenie bude výrazne viac spokojné ešte aj s vašou prácou vo chvíli, keď prestanete preberať zodpovednosť za svojich ľudí. Ale to znamená, dobre, ale to znamená, že som vás zbavil zodpovednosti ako takej? Nie. Za čo ste zodpovední? Za čo si zodpovedná, keď budeš mať Petra Urbanca vo svojej skupine? Aby mal aktivity. No, to, že Peter Urbanec bude mať aktivity, je kto zodpovedný? Peter Urbanec. Za čo si zodpovedná? Za svoje aktivity. Aby tam bol je Peter Urbanec. Aby vedel, čo má robiť. Aby robil to, čo má. Aby vedel, čo má robiť. Aby dostal to info, aby vedel. Za čo ste ešte zodpovední? Že keď Peter na to hodí salám parky, tak čo urobíš, Luci? Na koberček a urobíš opatrenia, aby ten Peter tie aktivity začal robiť. A keď ich Peter opakovane nebude robiť, tak už, jak sa hovorí, jak Malavica v tej pesničke, zvedne prezidentskú húlku, Maruška, a no, Peter, toto ti naozaj nebudem akceptovať. Takže ste zodpovední nie za, ale dobre si to zapíšte niekde, a tá zodpovednosť je zodpovednosť za versus zodpovednosť voči. To je veľký rozdiel. Keď budeme riadiť ten náš tým, uvedomiť si, kde je naša zodpovednosť za koho si zodpovedná? Za seba. Za seba. A dobre, poďme na to zase príklad. Ja rád dávam tu príklady zo súkromného života, ale si vždy rýchlo pretransformujeme do biznisu, lebo to funguje jedna k jednej. Za koľko ste zodpovední, nebo za koľko? Na koľko percent ste zodpovední za prežitie dvojročného dieťaťa? 100. Koľko ste zodpovední za prežitie 6-ročného dieťaťa? Fakt? Fakt? Dobre, prosím vás, ja nehovorím, že ho máte poslať do práce. Aj keď, priatelia, keby sme sa narodili tak pred 200 rokmi a nie ste z kráľovskej alebo z nejakej šlachtickej rodiny, viete, kde by sme boli 6 rokov? Na poli alebo v nejakej manufaktúre potom neskôr. Veľa detských úrazov. Ale kam som ja mieril je iná vec. Počuli ste ten strašný príbeh Sulovskej skaly, keď udrel blesk a necelých 6 rokov chlapec išiel, ja neviem, 5 či 7 kilometrov pešo lesom a zachránil si život? Rodičia to neprežili. Dokonca ešte povedal, že tam ocko s maminkou ležia. Dokázal by to v 2 rokoch? Nie. A to je to, že v 5 rokoch alebo v 6 rokoch už môžeš učiť vlastné dieťa preberať určitú malú časť zodpovednosti za koho? Za seba. Za seba. Učíš ho to. A to sú jednoduché hry také, že vieš čo, dneska ty budeš ocko a ja som malý Peťko.
a poď, zaveď ma domov. A teraz to dieťa musí rozmýšľať, kade pôjde. Hej? Keď idete pešo. Nedáš ho šoferovať. A toto je to, že naraz sa ho spýtaš a sa ho, on je ten ocko a toto. Ocko, a na akej ulici my bývame? No, Čajakova 4-5. A učíš ho, že on hrou si už pamätá, kde býva, ja neviem, ako sa tam dostane z nejakej časti mesta podobne. Koľko si zodpovedný za prežitie, ja neviem, 15-ročného? Nula! Prosím vás, de jure nesiete zodpovednosť za jeho činy. Ale de facto, zase chcete príklad, jeden z našich zamestnancov, ktorý pre nás pracoval v minulosti ako účtovník, zažil v 21 rokoch, volal sa Peter, a tento Peťo v Liptovskom Mikuláši mu opilec na prechode zrazil mamu, ktorá to neprežila. Mal 15 rokov a mal 7-ročného brášku. Mali ísť malého Výška. A títo dvaja bratia vlastne mali ísť do opatery, pretože otec to nedával, alkohol a podobne. A on mal jednu šancu, buď sa tomu podať, alebo bol to spolužiak môjho stredného syna, zatiaľ čo môj stredný syn ako vrcholový športovec si užíval slastí života vrcholového športovca, ktorý mal individuálne štúdium, tak tento chalan, keď skončilo vyučovanie, tak musel ísť makať auditorovi v Liptovskom Mikuláši známemu, kde tam lepil prvé mesiace potvrdnenky. Po nejakých 4 mesiacoch bol schopný v 15 rokoch účtovať podvojné účtovníctvo. Prečo sa to naučil? Tak rýchlo? Lebo chcel. Lebo ten stav bol neakceptovateľný, že by bráška zobrali do detského domova a jeho. Ešte by ich oddelili, lebo on už by bol v inej sekcii ako ten brat. A on hovoril, že tam zo školy, keď išiel, tak tam bol niekedy do 2:30 do rána. Za prvé, aby zabudol, a za druhé, potreboval sa naučiť, potreboval zarobiť tie práce. Takže on ich tam nechal niekedy aj prespať, športovať s bratom, a neskôr ten malý brat sa učil lepiť tie potvrdnenky a on už účtoval. On hovoril, ja som bol schopný urobiť za 3 účtovničky. Ja som tam makal zo školy a makal som aj do polnoci, do 2:00 do rána, aby sme tie peniaze zarobili. Keď 21 rokov nastúpil na zákon účtovný, aký to bol zamestnanec? Čo myslíte? Lojalita, zodpovednosť za seba. My sme mali daňovú kontrolu a vtedy mi prišli kontrole a hovorí, my ten kontrolor, kde si ho zobrali toho chala? Ten nás tu cvičí na zákonoch a to je proste neuveriteľné. A teraz, ono to znie ako z lacného amerického filmu. Keď som raz sedel pri večeri a mi hovorí, pán Urbanec, pamätáte si, ja vám niečo sa priznám. Pamätáte si, čo bola vyšetrovaná tá kauza, čo v Mikuláši striekanie, sprejerstvo, rozbité výklady. Tak ja som tam bol v tej bande. Ja som bol najmladší, som mal necelých 15 a tam boli 18-ročné starší chalani, tak som tam cítil ako taký frajer. A ja som v 15 vypil 4-5 pív denne a vyfajčil krabičku cigariet. Moja mamina plakala, bola z toho nešťastná, úplne proste nevedela si so mnou rady. Svak? A toto je presne to, že niekedy si robíme aj závery aj pri tom výbere, z toho to nič nebude. Zažili ste prosím vás, že ste mali na výberovom konaní človeka, ktorý ste spodali, konečne to je on, alebo to je on a to bude super. A po 3 mesiacoch? Aha. A zažili ste presne opäť, že ste povedali, no neviem, či to tento človek v sebe má úplne. A dneska je to stabilný člen týmu. Opäť, prosím vás, jedna vec sa prejaví okamžite. Vedomosť, zručnosť, postoj. Ktorá z týchto sa prejaví okamžite? Postoj. Jasné, že ten človek nemá ešte tú vedomosť. Jasné, že nemá zručnosť. Ale postoj. Ak má niekto postoj takýto a 7 rokov humre na všetko, čo mu poviete, stále má festival, vy hovorí, prečo sa na čo čakajte? Už ste a opäť, sú výnimky. Ale zažili ste človeka, ktorý 7 rokov hudral, 8 rokov hudral, potom prišiel do práce a bol najlojálnejší, najaktívnejší a samostatný. Je to 1 z 1000. Ale pravdepodobnosť toho,
že niekto, a že sa tam s tým trápite už roky, tak vám držím palce, ak vás to baví, tak sa trápte ďalej. Ale ak chcete jasný posun, tak hľadajte ľudí, ktorí vám svojím postojom, a to je presne tak, že odpustím ti, že nemáš ešte ten výsledok. Ale to, čo ti neodpustím, je postoj. Ak nie si ochotný proste robiť to, čo ti poviem, a ja mám skúsenosť, že toto vedie k výsledku, tak potom nemám zodpovednosť za teba, ale mám zodpovednosť voči tebe a bez ohľadu na to, či ten človek je sympatický, páči sa mi, chcel by som s ním tráviť súkromný čas, tak mu poviem napríklad, Luci, netrápme sa. Vieš čo? Poďme sa dohodnúť, že poď robiť niečo iné, kde sa budeš, kde budeš mať radosť tej práce, kde nebudeš musieť prekonávať toto, tu sám seba, že takto. Dáva zmysel? A veľakrát, viete, to je na rovinu, keď necháte človeka, ktorý je uhundraný na to, že ako to je čím ďalej horšie tento biznis a vy ho to necháte, to je ako keby ste ťažného koňa nechali bežať veľkú pardubicu. On sa neustále díva na zadky iných koní a každá prekažka ho bolí. A pozor, a riziko je, že v tej stajni poznáte to, že privedieš nového nováčika, ktorý je nadšený a naraz tento človek urobí, že počúvaj, a ty si ako dlho v tomto biznise? 3 mesiace? Aha. 3 mesiace. Ale sa všetko vysvetľuje. Nadšená povedzme z prednášky, ktorú robí či už CEO alebo regionálny manažér a vlastne tuto sedí ťažký frajer Peter, ktorý všetko vie, všade bola, čo mi tu kto bude čo rozprávať a ty budeš aktívny. A ja urobím presne toto. Máda, čo? Ako dlho si tu? Ja aj 3 mesiace, na to sa všetko vysvetlil. Prosím vás, čo som práve urobil z atmosféry, s jej energiou? No, pokiaľ je veľmi silná, veľmi, no tak nič. Lenže aká je pravdepodobnosť, že si zober, že je nadšená, ale naraz vidí tú atmosféru v tom týme. Čo to robí s ňou? Začne pochybovať. Zneistí. A na to si dajte veľký pozor, aby jednoducho, proste, ak je niečo neakceptovateľné v mojom týme, tak je to to, že budeš na porade múdrať. Chceš múdrať, som tu, poď do mňa, normálne, poď, to sme tam dole a dávaj, ideme. A poďme to vyriešiť, poď sa pozrieť na to, ako ti môžem pomôcť. Ale na porade neakceptovateľné. Neakceptovateľné, aby si verejne šíril túto vec. Poď, máš niečo proti mne, poď mi to povedať do očí. Alebo si to nechaj pre seba a poď s tým pracovať. A chceš, aby som ti pomohol, ja ti rád pomôžem. V čom potrebuješ pomôcť? Chceš sa naučiť lepšie telefonovať, chceš hľadať lepšie návyky, chceš hľadať lepšie analýzu, povedz mi, čo chceš, ja ťa to naučím. Zodpovednosť za, zodpovednosť voči. Nedávno, už to nie je 1-2 roky, ale bolo to tak, že som mal na seminári chlapíka z Bratislavy a mi hovorí, Peter, ja som si niečo uvedomil. Bavili sme sa o zodpovednosti za a voči. Predstav si, ja som minulý víkend, bolo to v zime, som prišiel za svojou 12-ročnou dcerou a povedal som jej, Miláčik, ideme lyžovať. A Miláčik povedal, a kde je Petržalke býva? A on hovorí, tak vieš čo, tak vybehneme možno len tu na Bablu alebo na Donovanu. My nejdeme do Rakúska, tak to ja nejdem. A on vraví, ja som si v tej chvíli niečo uvedomil. Na základe toho, čo tu hovoríš. Že predstavte si teraz, že prvé meno poprosím? Eva. Evi. Máš 12 rokov. A ja sa pýtam, ak aj ste z movitejšej rodiny, kde obidvaja zarábate veľmi pekne, nosí vaša 12-ročná dcera po vačkoch, ja neviem, 150 €? Nenosí, ne? V málo ktorých rodinách 12 rokov nikto nosí po vačku 150 €. No tak, prídite za to 12-ročnú Evo. Evi, tu máš. A takže 100 € bankovku a 50 €. Tak, ukludne dajte 200 €. 100 €, 200 € bankovky.
Vieš čo, zajtra ideme lyžovať, tu máš 200 € rozhodníka. Dokáže 12-ročná dcera zistiť, koľko stojí tu v Jasnej rodinná permanentka? Dokáže si tu nájsť, koľko tu stojí obed? Koľko zaplatíš za parkovné? Teraz 15 €. To je normálka tu v hore, že keď ideš, či stojíš hodinu alebo celý deň 15 €. Možno, že budeš musieť povedať podľa toho, aké máte auto, že povieš treba, že neviem, kilometr stojí 30 centov. Hej. Ste z Bratislavy, pozerá ona, že by sa išlo na víkend do Jasnej. Hádajte, s čím príde do pol hodiny. Oci, ako to hovoríte u vás v práci, nemohol by si trošku navýšiť ten budget? Alebo príde a povie, zistí, že 200 € nestačí ani na tie permanentky s benzínom. A to ešte sa nespalo ani jedno. Vo svojej podstate sa môže stať, že príde sama a povie, oci, a keby sme šli len tu na babu, alebo keby sme nešli lyžovať tento víkend, necháš mi z toho ušetreného niečo? Keď ušetrí, necháš mi niečo? A učíš to dieťa životnému prístupu má dať, dávať. Trošku rozumiete podvojnému účtovníctvu, tak viete, že to musí byť spárované. Tak je to aj v živote. Čo dáš, to dostaneš. Ale vo chvíli, keď netuší a v 12 rokoch vám garantujem, že už tu, a v 15 som povedal 0, lebo som vám tu dal konkrétny príklad zo života, že 15-ročný chalan sa postaral o to, aby jeho rodina prežila. Jeho brácho, on prežili. 15. Poďme to presunúť do biznisu. Nerobíme niekedy z tých našich spolupracovníkov až 2-ročné deti? Nerobíme niekedy z nich treba tie 7-ročné, že už vieme, že čo si musia, ale väčšinou my sa trápime tým, že on nemá výsledky. Veď máš jedno zdravie, máš jeden čas. A ty sa trápiš, že Peter, tvoj nový spolupracovník, nemá výsledky? No kto by sa tým mal trápiť? No Peter, halo, sa zobuď, kamarát. A znova, vy čo ste, že máte na starosti región, máte tu na starosti ďalších manažerov. Kto je zodpovedný za to, že váš región má výsledky? No jasné, že keď ste zavolal najvyšší, tak tam stojíš na koberce a povie, halo, čo tam máš pro región? A má pravdu. Ja byť váš CEO, tak sa ťa budem pýtať, čo tam s tými manažermi robíš? A to je to, že ja by som nebral za svoju zodpovednosť, že či moja obchodná, alebo keby som bol CEO, tak sa budem pýtať obchodného riaditeľa, že aké má výsledky. Ale učil by som ho, že on nemá makať za tých manažerov. A regionáli nemajú makať za tých líniových manažerov. A líniový manažer nemá makať za... Pozor, samozrejme, robiť aj svoje obchody, to je v poriadku. Ale nemal by si robiť, že 80% produkcie tvojej jednotky je tvoj obchod. Tam potom niečo není v poriadku. A to je to, že zapamätajme si, uzavrieme toto téma, zodpovednosť za a zodpovednosť voči. Majme brutálne veľkú a prísnu zodpovednosť za seba samého. Meditoval som ráno, naladil som sa ráno, zacvičil som si ráno, otužoval som sa ráno, urobil som to ráno. Áno, písal si mi, že 8 už tu bude. Ja som asertívne odpísal na to, že tu bude technik. Ja som asertívne odpovedal na tvoju SMS-ku, že či si ty s tým v pohode, že prídem o 9. Prečo? Pretože mám nejaké rané rituály, cez ktoré vlak nejde. Keby si mi povedal, Peťo, nedá sa to inak 8, chceme s tebou ešte hovoriť aj vo vedení, no tak stanem o hodinu skôr, ale to cvičenie urobím. Bodka. Som zodpovedný za to. A možno keď to úplne preženiem, tak, alebo preženiem, budem veľmi úprimný. Ja cítim nulovú zodpovednosť za to, či vy ste spokojní. Prečo? Lebo to
To sú vaše pocity, ja ich nemôžem o nich rozhodnúť. A ja nechcem preberať zodpovednosť za niečo, čo nemám pod kontrolou. Za čo je Peter zodpovedný? Za svoje vystúpenie. Za moje vystúpenie. Jediná osoba, ktorú nikdy neoklamem, je ja sám. Viete, sa pozrieť do zrkadla a spýtam sa, Peter, urobil si najlepšie, ako si vedel? Pripravil si sa na to, čo sme sa spolu bavili na tom prípravnom meetingu? Išiel si podľa toho, urobil si to najlepšie, ako si vedel? Ak áno, tak buď so sebou Peťko spokojný. A ak ti niekto povedal, že to nebolo pre ňo dobré, tak to s pokorou príjmi. S pokorou príjmi, že si nedorastol trebárs na toho človeka. Alebo s pokorou príjmi, že on má iné postoje. A to je to, že nie keď povie trebárs obchodný riaditeľ, pán Urbanizov, aké nám dáte garancie za to, že moji ľudia budú o 30% viacej predávať? Tak v minulosti takto som sa rozkodol. Dnes som úplne v pohode a poviem mu, aké by ste chceli. No keď to vás investujeme tak, aby sa nám to vrátilo do 3 mesiacov. Aha, a chcete, aby som ja za to prebral zodpovednosť. A už tam veľakrát už dá spiatočku. Ale keď poviem, áno, tak poviem, OK, aké mi k tomu dáte kompetencie? A na to ten manažer povie, akékoľvek. Viete, čo mu poviem? Nádrzo do očí. Vašu stoličku. A väčšinou sa do tejto konfrontácie, až tak párkrát v živote sa mi stalo, že som sa dostal do tej konfrontácie a tam dal spiatočku. Väčšinou ten človek už, keď sa spýtam, a chcete odo mňa za to nezodpovednosť, tak on povie, pán Urban, samozrejme, rešpektujem, že to musí byť naša vzájomná spolupráca. A na tebe, presne tak. A ja rád sa na tým podielam. Poďme sa dohodnúť, že to budú takéto drillové tréningy. Poďme sa dohodnúť, čo urobí líniový manažer, alebo keď by to boli líniový manažer, čo robí regionálny manažer, predtým, než tam pôjdeme, ako nastaviť tým ľuďom, čo sa na tréningu bude robiť, aké má od nich očakávania a čo musí byť výstupom toho tréningu. Po tréningu znova urobiť takýto vyhodnocovací rozhovor toho tréningu. Robíte vyhodnocovacie a také tie hodnotiace rozhovory, keď sa vráti z nejakého úvodného školenia od vášho interného trénera nováči, urobíte s ním ten rozhovor, viete presne, čo máte s ním urobiť prvý deň, tretí deň, 7. deň, 14. deň. A toto sú presne tie veci. Ale odmietam nezodpovednosť za to, že ono to znie čudne, možno vás prosím, aby ste eliminovali slovo arogantnosť z mojej strany. Lebo to môže vyznieť až arogantne. Ty sa pred nás postavíš, ak tebe nezáleží, aby ste boli spokojní. Tak ja vás opravím a poviem, záleží. A ani netušíš, ako veľmi mi záleží, aby si bola spokojná. Len za to odmietam prebrať zodpovednosť. Lebo to už je tvoja zodpovednosť. A v tomto mám úplne jasno. Kamieri, predstavte si, že by sem nastúpil miesto nejaký, máme tu niekoho, kto sa má prvý meno Gejza? Nie, dobre, tak môžem použiť slovo Gejza. Predstavte si, že by sem nastúpil nejaký Gejza miesto. A urobil by svoju prácu veľmi, veľmi zle. Videli by ste, že ten človek v živote neriadil ľudí, že v živote nebol v obchode, nerozumie finančnému biznesu a bolo by to nudné od veci. Je pravdepodobné, že by tu bol niekto naštvaný? A predstavte si, že by to bolo ešte viacej ľudí, že by to bola aj celá vaša obchodná služba. A tá moja otázka na vás je veľmi pravdepodobné, že by tu bol niekto, kto by hudral každú prestávku? Že by hudral celú cestu domov a povedal, neviem, na akú hovadinu nás ten šéf zavolal, to bolo hrozné. Prišiel by domov a povedal, Miláčik, ani toto bola taká kravina, na ktorú nás sem zavolali. Potom by prišiel do svojej jednotky, do obchodnej, kde povedal, počúvaj, keď pôjdeš na Gejzu Urbanca, ani nechod, to je hrozné. A ja sa pýtam, škodí Gejzovi? Gejza sedí doma, pije červené. Zarobené. No a teraz ale poďme si naliať čistého vína. To znamená, že pripúšťate, že niekto z vás, kto by tu bol a bol by tu ten Gejza, že by sa s nadhľadom posmial, prišiel by za šéfovcami a povedal, šéfe, to fakt? Ako na rovinu, to boli vyhodené peniaze z budžetu. Na rovinu, nič mi to nedalo. Len ti chcem povedať jednu vec.
zajtra, čo mám tú prezentáciu, mám to hotové, takže poď, dáme si ešte dobrú kávu, ukážem ti, ako zajtra ten biznis uzavrá. To znamená, že ten sebavedomý, sebaistý človek, on by ti povedal ako šéfovi tú spätnú väzbu, že sa mu to nepáčilo. Ale emočne, v tej sekunde by to pre ňoho skončilo. A povedal, počúval to veľmi sú tu, dobre, čo? Počúvaj, poďme sa ešte prejsť, je tu nádherne, možno stretneme medveďa. A potom pôjdeme domov. Sledujete ten rozdiel tých dvoch ľuďoch. A ovplyvnil to Gejza, že tento sebavedomý, pohodový človek takto reaguje. Nie, to je jeho. A to je presne o tom, že uvedomiť si, keď sa vrátim teraz naspäť, že predstavme si, že tu urobím skvelé svoju prácu. Že vás to zaujme, že tu možno bude niekto, dostane podnet, myšlienku, impuls na niečo, čo ste presne teraz vo svojej životnej fáze potrebovali počuť, aby ste sa nakopli. Alebo možno niekto z vás nájde odvahu urobiť niečo, na čo ešte včera odvahu nemal. A začne, a možno sa rozlučiť s nejakým človekom, alebo naopak, začne o mnoho intenzívnejšie robiť výber a nábor. A budete nadšení z tohoto. Prebehne, budete nadšení. Moja otázka na vás nie. Spôsobil to Peter Urbanec, že vy ste nadšení? Čo? Áno či nie? No, ťažko sa mi to hovorí, moje ego, ale Peter Urbanec s tým nemá nič spoločné. Hej? Prečo? Ak vás to nadchne, tak je to vaše rozhodnutie. Vy ste takto chytili tú myšlienku, vrátili ste, povedali si, toto očistím, toto s tým nesúhlasím, toto je poklad. Wow, s tým idem ďalej. Hej? A toto je to, odídeš nadšený, ale to, že si nadšený, tak to... A potom by tu mohol sedieť niekto, kto tu nie je, ale by mohol sedieť a povedal by, či dobre to bolo, no a to som počul 10 krát. Či nie je dobre. Hej? A to je presne o tom. A ja nemôžem prebrať zodpovednosť za to, čo sa udeje vo vašej hlave. Ja mám plnú zodpovednosť, aby som vedel na základe toho, čo mi bolo zadané ako roky, aby som ovplyvnil to, že váš postoj, vaša zručnosť spôsobí, že budete mať lepšie čísla. A za to nesiem plnú zodpovednosť. Mimochodom, aj ten Gejza nenesie zodpovednosť za to, že vy ste spokojní, alebo že ste múdrali. Ale za niečo nesie zodpovednosť. A tu zodpovednosť je plnej zodpovednosti za to, že si v komunálnej poisťovni už nikdy neškrtne. A to je jeho zodpovednosť. Dáva zmysel? A z tohoto uhlu pohľadu sa pozrime aj na ľudí, ktorých riadíme priamo. Medzi nami, aj na ľudí, s ktorými žijeme. Ktorých máme vo svojej blízkosti, ktorých najviac milujeme. Či je to partner, partnerka, alebo naše deti. Má tu niekto deti do 6 rokov, ruky hore. Do 6 rokov máme tu, vidíte, dosť vás je. Tak máte úžasnú, možno teraz je tu nejaký impuls, ktorý vám len potvrdil váš správny prístup k výchove, že to obrovské množstvo lásky, ktoré dávame tým deťom, je vykompenzované aj tým, že ich učíme preberať zodpovednosť nielen za svoje činy, ale aj za to, ako sa cítia. A samozrejme, detskú vývojovú psychológiu si necháme na niekedy inokedy, že je to rozdielný prístup, keď chceš niečo po 4-ročnom dieťati, po 6-ročnom, po 8, po 12, po 15-ročnom. A takisto je rozdiel, či mi sem príde nováčik, ktorý v živote vo financiách nerobil, a niekto, kto je v biznise 15 rokov a len vymenil dres. Ten rozdiel je z hľadiska toho formálneho postupu, ale z hľadiska zodpovednosti za postoj je to úplne rovnaké. Prestaňme preberať zodpovednosť za svojich ľudí a uvedomme si obrovskú zodpovednosť voči svojim ľuďom. Sú to dospelí ľudia, nemajú ani 2 roky, ani 4, ani 12. A keď vám tam bude niekto vyplakávať, aké je to ťažké a zlé, aké je to čím ďalej horšie, a začína ukazovať na centrálu, na toho, na interných trénerov prstom a podobne, tak si uvedomme, že to je jeho myšlienka, jeho postoj.
vždycky sa pýta sám seba posilňujúce SROčko v hlave a tomu verí kto? Ja? Alebo čokoľvek, akýkoľvek názor niekto povie, tak sa spýtaj sám seba. A tomu veríš ty alebo ja? A tým pádom, tým, že seba od toho odosobním, tak si nebudem brať osobne, keď bude mať niekto na mňa negatívny názor. Lebo to je jeho slobodná voľba, prečo by som ju mal brať. Tak, poďme teraz na jednu z najdôležitejších vecí, či nám bude fungovať obchod, alebo nábor, alebo výber. A to je 5 otázok. 5 otázok, ktoré bežia môjmu zákazníkovi v hlave. 5 otázok, ktoré bežia môjmu zákazníkovi v hlave. 1, 2, 3, 4, 5. Predstav si, že ešte raz Zuzka, robíš so mnou obchod, ja sedím oproti tebe, zareagoval som na referenciu a teraz sme už rozhovorili. Ktorých 5 otázok bežia Petrovi v hlave na podvedomej úrovni veľakrát, nie na vedomej, na podvedomej, na ktoré mi Zuzka musí odpovedať bez ohľadu na to, či sa ich ja opýtam. To je dôležité si uvedomiť. To, že sa Zuzka ťa to neopýta, neznamená, že mi to nebeží v hlave. A teraz si na mňa vyťahneš, čo ja viem, životnú poistku. Ktorá bude prvá otázka, ktorú musím mať zodpovedanú ja sám. A nehľadajte v tom vedu, prosím vás. Hej? Úplne s sedliackým rozumom. Tak, či to potrebujem, to znamená, že moja otázka bude životné poistenie? Prečo? Takže tá prvá otázka bude, prečo vôbec by som mal chcieť životnú poistku? Prečo vôbec by som mal investovať do tých fondov, ktorými tu hovoríš? Prečo vôbec by som si mal dať poistiť toto? To je prvá otázka. Väčšina obchodníkov v akomkoľvek biznise, znova, keď ti budem povedať, prídi na môj kemp na týždeň, tak prvá otázka, ktorá ti beží v hlave? Vieš čo, to vôbec nič, neviem, prečo by som tam mal prísť. Takže ja viem, že musím zbudiť zvedavosť, mimochodom zbudenie zvedavosti je jeden z najsilnejších motivov. Tak, predstavme si, že toto máme za sebou. Máme vyhraté? Prosím vás, stalo sa vám niekedy, že vám klient povedal, v žiadnom prípade nechce a zistíte, že o týždeň úplne to isté urobil niekoho iného? Alebo naopak, že prišiel nejaký človek za vami, váš klient, a povedal, vieš čo, bol tu u mňa z tej poisťovne, bol to a toho maklera, robíte toto aj vy? A ty povieš, áno, robíme. A povie, aha, tak to chcem od teba. Ja tomu hovorím takzvaná medvedia služba. Že ten daný človek sa namáka ako kôň a niekto iný zlízne smotánko. Stalo sa vám, že ste zlízli smotánko na niečom, čo sa namáka niekto iný? No ale stalo sa vám to aj naopak? A je to normálne, to znamená, tu musí byť zodpovedaná nielen prečo, keby ja som teraz bol ten poradca, nielen prečo vôbec by si mala prísť, alebo prečo poistiť sa, ale prečo ja, prečo so mnou. Lepšie povedať, na to beží klientovi v hlave, tak v druhej osobe, prečo s tebou. Na túto otázku tiež musíte odpovedať, čo je to, prečo s tebou. Opäť, neznamená to, že sa takto postavím a poviem, vieš, lebo ja som úžasný a výnimočný, prídi na môj tréning. Ne. Veľakrát si neuvedomujem, že v tom obchode funguje aj to, že mi niekto iný urobí túto službu. Či už v telefóne, alebo preto tak dobre fungujú referencie. Objavil som v Ameriku, že fungujú referencie? Neobjavil. Ale tá otázka pravde znie, koľko ste si včera vypýtali referenciu?
Koľko ste si vypýtali referencií za posledný týždeň? Koľko ste si vypýtali referencií za posledný? A nemusíme tu robiť teraz to, že dokazovať si, že kto je dobrý a kto je zlý. Sami si urobte seba reflexiu, koľko som si vypýtal referencií za včerajší deň. Koľko som si vypýtal referencií za minulý týždeň. Koľko som si vypýtal referencií za posledný mesiac. No a na rovinu, keď už mám tu dobrá, sme v malej skupinke, kde nie sú šéfovci, tak viete koľkokrát, čo mi hovoria ľudia? No ja som minulý týždeň nemám čas. A vieš, ja teraz riešim niečo iné. What the fuck? Kedy sa pýtajú referencie? Začína na F a končí na Y. Vždy. Hej. Vždy, keď je príležitosť. Hej. A toto je práca s referenciami. A mimochodom, ak vám dal niekto 4 už referencie a niekto ani jednu ešte, kto vám skôr dá ďalšiu? Ten dal 4. Majiteľ, ak poznáte firmu Just, švajčiarske olejčky, Martine, vo svojej dobe ešte, keď Paolo Bumbala, jeden z konateľov, bol v plnej sile a tak on už, keď som mu volal veľakrát, a preto ja som tam školil, bol som tam pečený, varený takže bol to môj zákazník. A ja som mal tú drzosť a už som mu volal a on zabehol. A vraví, že ty zase niekoho chce. A vraví, Pali, jasne. Počúvaj, a ten Ivan Bencel z tej Bratislavy, vieš, ak sa s ním skvelé robí, počuť, taký veľký biznis sme tam robili, počúvaj, daj ešte niekoho zákazníka. Ale som na teba aj vyslal, som už tu máš číslo a vieš, že budeš volať. Život je jednoduchý, zložitým si robíme väčšinou my sami. Tí ľudia, ktorí sú nadšení a ktorí naozaj si oceňujú tvoju prácu, tak je tvojou zase zodpovednosťou, že im povieš, daj niekoho. Počúvaj, viete. Počúvaj, ja už môžem byť tvoj spolupracovník. Však ale dá. Veľakrát je, viete, čo je paradox, že my stále vidíme, že tomu človeku za to musíš platiť. Často som zistil jednu vec v živote, nemusíte ma brať vážne, lebo samozrejme typerstvo funguje v tomto biznise. Ale ja sa priznám, že mne sa stalo, že keď som začal tých ľudí za to ako keby odmeňovať ešte, tak oni, ich výkon išiel takto dole. Je to troška iný typ biznisu, ale on nechcel proste, aby kamoša Maťa, ktorého mi doporučil, aby vedel, že to je Petrov princíp, a že Maťo potom bude vedieť, že ten jeho kamoš vlastne dostal prachy za to. Tak ten človek to prestal robiť. A odkiaľ, keď som mu za to dal akože poďakovanie, alebo samozrejme také, že počuj, máš mňa, prídi na víkend, nie za to, že to, ale chcem ťa vidieť a príde aj s rodinou, popekame a potom som si nič nevypýtal za to. To bolo jediné asi, čo dostal ako niekedy ten človek. Ale vo chvíli, ak cíte, že je odmení, tak to začal paradoxne, kontraproduktívne pre mňa pracovať. Opäť, tým z vás, ktorý funguje dobre typerský biznis a platíte za to, tak prosím vás, nedajte sa smiať s týmto môžem. Ale hovorí, pokiaľ vám nefunguje, tak zistíte, že ste možno narazili na človeka, ktorý to veľakrát chce pre vás urobiť, dobe váš kamoš. Tak, prečo vôbec a prečo s tebou? Čo bude tretia otázka? Prečo teraz? Yes! A na tejto otázke si veľakrát väčšina obchodníkov vyláme zuby. Prečo teraz? Pán Rubanec, ale viete čo? Musím si to rozmyslieť. Väčšina Slovákov, aj Čechov, ktorí behajú po českej a slovenskej zemi, väčšina z nich, ktorých je viac, tí, ktorí sú si istí sami sebou, sú v pohode, rozhodujú sa rýchlo, alebo je väčšina tých, ktorí sú neistí a rozhodujú sa pomaly. Ktorých je viac? Neistí. Prečo sa čudujeme, že ten človek povie, viete čo, musím sa poradiť, musím to. To je úplne normálne. Čo je dôležité si z psychologického hľadiska uvedomiť, že keď niekto povie len formálne, že si to musí rozmyslieť, ale je na 10% rozhodnutý áno a na 90% nie. Nechcem ťa, Peter. Tak keď nezvládnem námietku rozmyslieť si to, je to úplne v pohode. Viete čo je ale fatálne? Keď ten človek je rozhodnutý na 80 a 90%, že so mnou do toho ide,
ale má ešte trošku obavy, lebo je to jeho životný štýl, postoj, že nerobí unáhlené rozhodnutia a presúmte mi to pomedzi prsty. A urobí medvednú službu pre niekoho iného, kto je viac asertívny, chytí ťa za ruku a povedať, poď, uvidíš, bude sa ti to páčiť. A toto je presne to, že uvedomiť si, že máte radi, keď na vás ľudia tlačia, tak sa to rýchlo naučte. Naučte sa mať radi, keď príde nejaký obchodiac z akejkoľvek oblasti od bambusových pomožiek, chce seminár a to, že budeš úplne v pohode a budeš sa dokonca zabávať na to a budeš to prirodzené, že na teba budem tlačiť, ale nerozjatri ťa to. Ale naopak si povedz, ty ale snaží sa robiť svoju prácu. Dobre. Vieš prečo? Vieš prečo sa máme čo je dôvod, prečo sa máme naučiť byť v pohode, keď na nás niekto tlačí? Prečo? Lebo robíte radi niekomu inému niečo, čo vám vadí? No kto robí rád? Keď viem, že mne to vadí, budem to rád robiť tebe? Nie. Ale mne to nevadí, že si asertívny. A opäť, možno potrebujete len vymeniť slovičko tlačiť za nejaké iné. Lebo vieš, že ho nerad tlačí. Ty ešte stále ustupuješ a tvrdíš mi, že nerad tlačíš, ešte si ani nezačal. Ešte si ani nepovedal, že to chceš poriadne. Hej. Chcete, milé dámy, počuť od svojho partnera, že o vás stojí, že vás chce, že ste pre neho dôležité. Chceš to počuť, ale keď mu povie to, ja nejdem tlačiť, ty si povieš, ale ona si nechce. To je presne to, samozrejme, bolo to v 17, že si ona povedala, a tak to bolo len tak asi, ale on vlastne nechce. Vy ste s tým OK, čo hovorí Peter? Ja sa teraz vážne pýtam. Určite počúvate? No. Ja počúvam tiež. A keď sa bavíme, a častokrát sa bavíme o tom, vieš, ale ja na toho obchodníka nechcem tlačiť. A teraz to čo počujeme? Že je to OK. Tak teraz jak? Čo sa nedvídete a mi nepoviete, Peter, ale to je chujovina, čo si povedal, pretože ja toho obchodníka nemôžem tlačiť. Tak ale povedal, že máme na? Ako zmeniť ten postoj náš, Takže rozmýšľam o tom. Áno. Ideme sa zabrať. Ideme dobrým smerom. Ja len, že či ste v obraze, že viete, o čom sa bavíme. Prosím vás pekne. Takže tlak je OK. Tlak? Čo je to tlak? Aj pekná vec sa dá povedať tak, že to pre teba nič neznamená. Aj nepríjemná vec sa dá povedať s gráciou, že si povieš, a vieš čo, že? Dobre. Je tak? A toto je to, a zase to vyplýva úplne na začiatku z toho, čo sa deje v nás, vo vnútri. A to je trápne, teraz sa si to vypýta. Zažili ste, že vám niekto v minulosti aj potom po roku povedal, ja som ani netušil, že ty máš záujem. Alebo ja som si myslel, že ty nechceš. Toto si chcel. Budeme sa o tom aj baviť v tej druhej časti, že ako robiť očakávací rozhovor so svojím človekom. Lebo ste možno zažili v živote, že vám niekto povedal, že šéf, ale ja som to robil presne tak, ako som si myslel, že to chceš. Aha. A teraz je to výhovorka, alebo je to realita? Na to si už je dobre sa zamyslieť, čo povedať sami. Ale vráťme sa ešte k tomu, ako keby k tomu tlaku. Zažili ste vy sám, pozor, sú situácie, keď dieťa zažíva neprimeraný tlak od rodiča, ktorý si nahráza svoje vlastné ambície. Mama, baletka chce mať zo svojej dcery prima balerínu. Otec, športovec, chce mať zo svojho syna úžasného basketbalistu alebo futbalistu. A tam je to takéto nezdravé. Poďme sa pozrieť na ten zdravý, nekompromisný prístup od rodiča. Na ten zdravý. To znamená, rešpektuje dieťa ako také, ale spýtam sa vás, kto z vás je dneska od 0 do 10 na absolútnu desiatku spokojný s tým, ako rozpráva anglicky? Dobre? Spýtam sa vás, je v tejto miestnosti niekto, kto by chcel lepšie rozprávať anglicky, ruky hore? Veľké množstvo ľudí hodí hore. Ja sa vás pýtam, ocenili by ste dnes, keby od vašich, 12 rokov veku
vás tam máme nejaké 15, ale proste mal byť systém, alebo ten otec, s láskou, ale nekompromisne, že by ste každé ráno dali 20 minút, nie viac, 20 minút angličtiny. Ale presne vás nie tak, že... Ale tak ako keď ste športovci, judisti, hokejisti, basketbalisti, hádzanárky, volejbalisti, keď bola rozcvička a ten tréner povedal, a ideme. A ty si vedel, že tam je agent, ktorý ťa sleduje ešte aj na tom tréningu a že či pôjdeš hrať do toho Nemecka, tú hádzanú alebo ten hokej. A tréner kričal, modrá, červená, ideme hore, dole. Za akým nasadením tých hráči korčulujú? Hej? A tak s takýmto nasadením by ste sadli k tej angličtine 20 minút. Ale sadneš a idem, angličtina, jeden. A to isté večer, možno pol hodinka večer. Od 15 rokov veku. Ako by ste dneska rozprávali? Život je jednoduchý a ja sa vás teraz pýtam, ocenili by ste, keby vás tí rodičia k tomuto doviedli? S láskou, bez toho, že by to, ale doviedli vás k tomu, že takýto režim by ste si zaviedli? No a toto je znova, poďme do biznisu. Ľudia zo začiatku sa im nebude páčiť. Väčšina ľudí tam vonku, nebudem hovoriť o nás, väčšina ľudí tam vonku, slovo disciplína skôr vníma ako pozitívne alebo negatívne. Pritom disciplína je aké slovo? Wow. Čo ti dáva disciplína? Úplne voľnosť, neskutočnú slobodu ti dáva. Dáva ti silu a dáva ti to, čo v živote je dôležitejšie ako čas. Čo je ešte dôležitejšie ako čas pre život? Nemyslím teraz vo vzťahu, láska a podobne, ale čo je pre mňa samotného dôležitejšie ako čas? Zdravie, áno. A prejavom zdravia je čo? Že máš čo? Energiu. Že máš energiu, že máš ten drive, ten tuchu. Lebo možno máš aj dobrý systém, ale systém, aj motivácia vo chvíli, keď nemáš vedomosti, zručnosti, viete, keď nebudú fungovať? Keď nemáš energiu. To aj muž, ktorý má dobre to zorganizované, to manažér a má zariadené, dokonca asistentka už vie, čo má manželka rada, tak kúpi kvety, kúpi darček, to všetko zorganizované, oddelegované, auto pre ňu príde o 5:30 na 6:00, už je nachystaná večera v reštaurácii. Všetko tam je parádne prichystaný salónik, má to len jeden jediný problém. Že on tam príde presne na čas, lebo šofér zariadil, dojedol, on príde a urobí čo? Dosunie sa na stôl. A chýba tomu čo? Také slovenské slovo je krásne, že čarochvíľa. Hej? Čarochvíľa, to je niečo, čo je, kedy ste zažili naposledy čarochvíľa? Kouzlo okamžiku. No, taká je to, že sa ti zastavil dých. A pozor, to nemusí byť teraz len Pilčerová muža žena, ale aj že si zažil v práci čarochvíle, že ťa to bavilo, že si s tým tímom proste niečo vymýšľal. No a k tomuto jeden z pilierov toho, aby sme toto zažívali, je disciplína. Na to, aby si mal energiu, potrebuješ mať disciplínu. A disciplína, naučme sa slovo disciplína počúvať ako s najväčšou láskou a s najväčším takým, že to je úžasné. Mimochodom, ktorý orgán v tele má najväčšiu spotrebu? Mozog. Mozog. Má 30% spotreby, má mozog. A teraz sa vás pýtam, keď sa človek musí rozhodovať, čo to berie? Keď máš niečo naučené, potrebujete sa každý deň rozhodovať 5 minút, 10 minút, či si idete vyčistiť zuby? Nie. To proste staneš a urobíš to. Hej. Toto je to, že prečo teraz? No lebo. Niekedy sa usmeješ, ale že niekedy zistíš, že keď tieto veci máš úplne v pohode, asi energia, vieš, že si robí ten obchodný rozhovor dobre a ten človek povie, pán Urbanec, to som nečakal, že tá životná že to vyjde toľko veľa. 2x2, bez toho, že by ste rozmýšľali, ako by ste odpovedali?
Je to vytrhnuté z kontextu, chápem to, že teraz neviete. Predstavte si, že bol veľmi kvalitne urobený obchodný rozhovor so mnou a že som nádený na 90% to kúpiť, ale prekvapilo ma, že budem platiť 190 € mesačne. Čo si myslel? Podľa mňa to je akurát. To je nahlas? Podľa mňa to je akurát. Fú, podľa mňa úplne nie. Odpovedia? Čo si myslel? A čo si myslel? Takže to bude tak do stovky. Že si taký lácný. Hej. Ale viete, čo z týchto obidvoch dám som tu cítil a videl? Úsmev a pohodu. Hej. A viete, ja vám tu môžem ukázať 3-4 úplne geniálne spôsoby na zvládanie námietky cena. A jedno z nich, veľmi, veľmi efektívne, ktorému som neveril, a prišiel za mnou jeden kolega, ktorý mi to hovoril, ale to je, Peter, fakt, dôveruj mi, a ja to robím so svojimi klientami, a to funguje ako švajčiarske hodinky. Takže na budúce niekto vám povie, že fúha, to je dosť. Tak veľakrát ten finančný poradca už je aj k tomu, že začne odrátavať, že čo z toho chcete dať preč a potom také tie staré techniky, klasické. Dobre, nehovorím, že nie. A ten môj kolega prišiel na telefón, to je úplne úžasné, že fíha, to je dosť peniazy. A ty sa tak pozrieš a urobiš, takto to vyšlo. Neverte mi ani slovo, ale len sa usmiete, takto to vyšlo. Moja babka hovorievala, že nie sme takí bohatí, aby sme si kupovali lacné veci. A to je tá podpora toho, že tej myšlienky, takto to vyšlo, to ani nehodnotí, to vyšlo. A paradoxne veľakrát, a tu je umenie ostať ticho, a to je zase výsledok vytrénovania, byť ticho, že ten človek za tým spôsobom, a viete čo, dajte to sa. Pozor, samozrejme, musíte mať ošetrené storna a podobné veci, je to hlbšia téma, len vám chcem povedať tomu, že prečo teraz, tak niekedy sa usmieš a povieš, lebo už dnes budeš môcť kľudne spať. A máš pripravené, naučené vety typu, také tie zlaté veci, že Elia, vieš, prečo som úplne v pohode? Alebo vieš, prečo som kľudný? Lebo ja viem, že aj za rok, aj za rok, ty bývaš v Žiline, ja bývam v Žiline, Žilina je malá, sa budeme stretávať. A viem, že sa ti hrdo pozriem do očí aj za rok, aj za dva. Už dnes večer môžeš kľudnejšie spať. Takáto veta, ktorá zase vyjde z gráciou. Zvýšiš pravdepodobnosť, že ten človek povie, a vieš čo dá. Prosím vás, tá veta nemá nahradiť nekvalitný obchodný rozhovor. Ja len hovorím, že prúšvih je, keď pri kvalitnom obchodnom rozhovore ty zneistíš, keď ten človek povie, rozmyslíš sa, povieš, no dobre, tak si to rozmyslíš. Lebo, čo sa stane s emóciami 90/10, ak dneska máš emóciu 90/10, že so mnou do toho biznisu ideš, čo sa pravdepodobne stane s emóciou, keď sa týždeň neuvidíme? Ona poklesne. Prosím vás, nehovorím tu v súkromnom živote, ak ti je niekto sympatický, ty sa na ňo tešíš, tak čím ho nevidíš dlhšie, tak tým potom tá emócia ide hore. Ale ja sa tu bavím o biznisu. Že vo chvíli, keď niekto povedal, vieš čo, Peťo, ja by som prišiel na ten týždeň. Ale je to tu. Ale prídeš domov, zvalcujete tá administratíva, zvalcujete ostatné veci a keď ti zavolám, tak čo, ako si sa rozhodol? No, vieš čo, mám toho veľa teraz, však asi to nehajme na budúci rok. Tak dobre, tak ja sa ti ozvem Január. Bol toto obchodník? To bol pošta. To bol pošta. Vieš, čo ja som si to rozmyslel? Prosím? No, vieš, ja to mám, myslíš vážne? No, tak vieš, ale manžel teraz a tam, rozumiem tomu, že manžel, napríklad, vieš, ale ja teraz nemám peniaze. Už vám povedal niekto, že nemá peniaze teraz? A veríte tomu, že pripúšťate, že iné veľmi silné slovo do obchodného rozhovoru, pripúšťate. Pripúšťate, že ten človek, ktorý povedzme, vám povedal nie na 80-eurovú platbu mesačne, v zápätí, keď ste vy odišli, tak na druhý deň si kúpil televízor za 2,5 tisíc eur.
Stačilo by mu to na 3 roky splácania. 3 roky. A vám povedal, že nemá peniaze. Obed. Ideme na obed, takže... Je to v téme? Áno. Je to v téme, vieš, ma mrzí, ale tu sú aj nejaký time management. Dobre. Dodržať, takže ja sa rozprávajem, lebo je to vlastne téma, ktorá mňa trošku skús. Jasné. A o to väčšie zaujíma vás, ktoré budú ďalšie tie dve otázky? Tak tie si dáme po reklamnej presne. To je pozvánka na povedačný čas. Takže začíname 14:00 sa na vás teším.